po 10 minútach. To vyzeralo na jasnú záležitosť, ale ten záver tomu potom nenasvedčoval. Neviem, myslím si, že sme mali dobrý vstup do zápasu a premenili sme, myslím, dve presilovky, rýchle góly a prvých 10 sme boli vynikajúci, len potom myslím, že v tej druhej tretine sme troška pustili súpera do tempa alebo nechali sme ho hrať a to bola určite chyba z našej strany. Tie tvoje dva góly, ten prvý to bola výborná kombinácia, cvičený signál, či na to vyplynulo z hry? Tak, cvičíme to, ale málo kedy nám to tam prejde tá nahrávka, ale myslím si, že Mišo Vondrka krásne tam nahral. Dnes tak bojovník, kde si mal nabehnuté na hat-trick po tej úvodnej 10 minútovke? No, tak vyzeral možno, ale som rád aj za tie dva góly a určite som rád že za tú výhru, lebo niekedy to už vyzeralo všelijako. Nemrzí trošku ten záver, predsa len s tou Spartou ste stratili víťazstvo v závere, teraz opäť v závere, tam boli drobné problémy, mohli ste mať plný počet bodov na konte? Určite nás to mrzí a ja sú pripravené zápasy. Musíme na tom popracovať a do ligy to určite zlepšiť. Myslím si, že to je veľká škoda, hlavne v domácom prostredí stratiť, alebo aj to jedno, stratiť zápas takto tesne ku koncu.